Toto je Ata, 15 cm dlhá múmia ľudského plodu ženského pohlavia. Príbeh začína v roku 2003, keď Oscar Muñoz pátral v opustenom kostole mesta duchov La Noria v čilskej púšti Atacama a podaril sa mu na prvý pohľad ojedinelý nález. Narazil na mumifikovanú kostru podivného tvora s kužeľovitou hlavou. Ostatky boli uložené v koženom váčku a zabalené do bielej látky, ktorú niekto ešte previazal stuhou. Samotná kostra potom mnohým pripomínala populárne zobrazenie mimozemšťana. Oscar Muñoz múmiu neskôr predal a jej súčasným majiteľom je španielský podnikateľ a ufológ Ramón Navia Osorio. Podľa analýzy DNA z roku 2018 sa na múmii objavujú neobvyklé genetické mutácie súvisiace s nanizmom, čo je porucha rastu, a skoliózou, no podľa iných analýz múmia zodpovedá normálnemu vývoju ľudského plodu a deformácie sú spôsobené inak. Ufolog Steven Greer špekuloval o tom, že múmia je pozostatkom mimozemšťana a toto tvrdenie je obsiahnuté aj v ufologickom dokumentárnom filme Sirius z roku 2013. Následná analýza genetika Garyho Nolana zo Stanfordskej univerzity však preukázala, že múmia je skutočne ľudského pôvodu. Pozostatky plodu pochádzajú zo 70. rokov 20. storočia. Obsahujú vysokokvalitnú DNA vhodnú pre vedeckú analýzu. Pozostatky majú nepravidelne tvarovanú lebku a 10 párov rebier. Človek má obvykle 12 párov. Neobvyklý tvar lebky zodpoveda poruche označovanej ako oxycefália v kombinácii s ďalšími chorobami. Vzhľadom na stav lebečných švov usúdil anatóm a paleantológ William Jungers, že išlo o dieťa narodené predčasne, ktoré sa narodilo mŕtve alebo zomrelo krátko po pôrode. Zoológ Paulo Viscardi navrhol, že plod mohol pochádzať z nelegálnej interrupcie a k deformácia mohlo dôjsť v dôsledku tejto procedúry. Ďalšia Nolanova analýza z marca 2018 však mutácie vysvetľuje vzácnou chorobou, spôsobujúcou starnutie kostí a kombináciou ďalších genetických abnormalít, vrátane spomínaného nanizmu a skoliózy. V 7 génoch spojených s kostrovou sústavou bolo objavených celkom 64 neobvyklých mutácií. Tak veľké množstvo mutácií ovplyvňujúcich vývoj kostry nebolo nikdy inokedy zaznamenaných. Medzinárodný výskumný tím pod vedením Sian Hellcrowovej však Nolanove závery spochybnil. Vývoj plodu je podľa ich analýzy normálny a domnelé anomálie sú spôsobené deformáciou hlavy pri pôrode a tafonomickými procesmi. Hellcrowovej tím vzniesol aj etické námietky týkajúce sa spôsobu zaobchádzania s ľudskými ostatkami pri predchádzajúcej analýze. Nolan, ktorý už predtým vyjadril pobúrenie nad tým, že sa ostatky nenarodeného dieťaťa predávajú ako kuriozita, vo svojej reakcii s etickými aspektmi kritiky súhlasil a vyjadril nádej, že ostatky budú vrátené do Čile a riadne pochované. Senzácia s nálezom mimozemskej múmie sa teda podľa všetkého nekoná. To ale neznamená, že na našej planéte nie sú artefakty, lode či dokonca samotné tela bytostí z iných svetov, pretože naozaj sú.